Odkiaľ ideš? Dnes akorát som sa vrátila z Lomnického Štítu. Len tak, hej? Len tak, ja sa rada prechádzam. Takže... Čiže niekto sa ide kolo domu a ty si vidieš na Lomničák, hej? Tak mám to rada smerom hore. Tak aj dole snad, nie? Tak dole, áno, tam sa musíme tiež dostať. Tak to je údel horského vodcu, chodiť hore. Áno, hore je iba polovica cesty, takže áno, motivácia musí ísť aj nadol. Za koľko dáš Lomničák? Sama? Či s klientmi? Nie, sama. Sama určite pod hodinu. Ale odkiaľ, hej? No tu to odkiaľ to. Tak, teraz sme v Lomnici, pri Lanovke. Dobre, tak tá výstupová trasa sa ráta od Lomnického sedla, ak ideme normálkou, takže od Lomnického sedla určite pod hodinu, ale ak by sme rátali, že ideme pešo z Tatranskej Lomnice, tak to určite vyjde na 3 hodinky pre mňa. Ale ak s klientmi, tak je to 5-6 hodín určite. Fúha. Tak ty bežíš, nie? Prosím? To bežíš. No ja by som rada, ale nejde to vždy. No, tak horský vodca. Správny horský vodca. Vlastne horská vodkyňa, nie? Ak by som to mal správne povedať. Tak povolanie je jedno, či je to inštruktor, učiteľ, vodca. Je to všeobecný názov, takže... Ale ako horský vodca je licencovaná nejaká vec. Aj na to musíš mať... Certifikát, licenciu. Certifikát, licenciu, papier. Je ešte nejaká žena, ktorá by mala licenciu horského vodcu na Slovensku vôbec? Na Slovensku ešte nie. Ešte nie. Mm-hmm. Jediná a prvá, čiže jediný a prvý horský vodca, horská vodkyňa a zrovna v Tatrách výjduca na Lomnický Štít za 3 hodiny. Úžasné. Tak som Denisa a toto dokážem. Perfektne, teším sa. Klienti, hej, to je taká druhá vec, akože sprevádzanie klientov, horskí vodcovia. Kde najčastejšie chodíš? Tak najčastejšie je samozrejme Gerlachovský Štít. Lebo tam nie je lanovka. Nie je tam lanovka, ale je to najvyšší končiar v Karpatách alebo Karpatoch. Takže ľudia si ho veľmi prajú mať zdolaný, tak si vyžiadajú službu horského vodcu a áno, je to najčastejšie chodený vrchol. A treba na Gerlach napríklad horského vodcu? Reálne, povedzme si. Určite áno. Je to tak ťažký kopec? Je technicky náročný, takže sú miesta, ktoré sú nebezpečné, exponované a hrozí tam... To je kde? Tam ako ak sa ide zo Slezského, tá prova, čo sa tam mala? Aj to miesto, aj celý výstup do Sedielka. No, na čo narážam, lebo je taká debata tu bola, že či by Gerlachov nemal byť voľne prístupný. No, ľudový štít, tak najvyšší, všetci tam chcú ísť. Musia si zaplatiť drahého vodcu horského. Nemusia si zaplatiť drahého vodcu, môžu sa začať venovať horolezectvu, vstúpiť do nejakého horolezeckého klubu, naučiť sa liezť, naučiť sa používať rôzne techniky lezenia. A potom môžu vyliezť na ten štít. Počkaj, to znamená, že na Gerlach, keby som chcel ísť a som certifikovaný klub James, alebo jak sa to volá, áno, tak môžem ísť bez horského vodcu? Tak môžeš liezť na Gerlachovský štít cestou, ktorá je 3 a viac ťažšia v klasifikácii UIAA, to je horolezecká klasifikácia ciest. Normálka v úvodzovkách, čo používame názov, je výstupová trasa do stupňa 2, ktorá... To je tá štandardná cesta na Gerlach. Tá štandardná cesta, tá najjednoduchšia akože, ale je nebezpečná, to nie je chodecký terén. Uh-huh. Čiže človek, ktorý nemá zručnosti horolezecké, sa vystavuje nebezpečenstvu, ktoré môže skončiť fatálnym zlyhaním nejakým. Takže áno, za mňa Gerlach určite bez vodcu alebo horolezeckých zručností. Však bez vodcu je to oficiálne zakázané, nie? Čiže tak oficiálne áno. A chodia tam taký, čo? Nájdu sa vždy, áno. Kazia vám kšeft. To nie je kšeft, to je normálne vec, ako je vodický preukaz na osobné auto alebo vodický preukaz na kamión. Nákladné auto, keď ho nemám, tak ten kamión prosto nejdem riadiť. Uh-huh. A keď nemám tie zručnosti, tak sa niekam netrepem, kde by som nemal byť. Dobre, tak poďme technicky teraz, akože keď sme pri tom Gerlachu. 3 hodiny je to z Lomnice, koľko je to na Gerlach?
pre teba ako skúseného horského vodcu? Dá sa to zo Slieského domu na vrchol Grochovského štítu 3-4 hodiny je taký na vrchol. Na vrchol, áno, no, čiže potom celý ten sa okruh. Chodí vlastne druhou stranu. Áno, celý ten okruh sa dá zvládnuť do 8 hodín. Aj lepšie, ale samozrejme aj horšie. Čiže tých 7-8 hodín. Ale to je ako pre teba alebo pre? Nie, to je už s klientmi. To je už s klientom. No ale keby si išla ty, tak to porovnajme s tým Lomničákom, že zase závisí od cesty, ktorú by som si vybrala tou normálkou, ak sa budeme baviť, tak trúfam si povedať, že za 2,5 hodiny som naspäť. Sliesky. Super, teda. To sú rozdiely obrovské. No tak to je asi dané tým, že nám behaš, nie? Tak vytrvalo. Čo som teraz sa dočítal. Bejvávalo, ale už ešte nie? Z toho trošku čerpám, áno. Tak spomenieme ten Mont Blanc, čo to bolo? 100 kilometrov behať a 6000 prevýšenia, je to tak? Bolo to dávno už, ale behu som sa venovala po narodení mojich detí. Bol to možno šport, ktorý som mohla nejako robiť pomedzi všetky povinnosti, ktoré som mala s maličkými deťmi. Dobre, ale prečo behať do kopca, však to je potreba? Lebo tá psychohygiena musí byť nejaká. A do kopca strašná záťaž. Veľmi rýchlo išlo. To je strašná záťaž. No ale keď bývaš pod Tatrami, tak máš to iba do kopca alebo z kopca. Takže úkol znel jasne. Idem behať a už nemala som na výber nejakú rovinu. Tak ja som sa začal venovať lanovkám, tiež som býval pod Tatrami. A tak do kopca každý, chodím lanovkám. Každý po svojom. Každý po svojom. Zaujímavé ma to ten extrémizmus, že proste toto vyskôr povedať, že to je vlastne ten Mont Blanc, čo viem, že si bola, že je to 6000 metrov prevýšenia na 100 kilometroch, hej, asi. Ano. Ako celú čas bežíš, alebo to len kráčaš? Jasné, môžem ti narozprávať, ak stále bežím, nie. Určite sú pasáže a miesta, kde si schopný bežať a podľa tvojej trénovanosti buď ich je veľa alebo menej, ale sú miesta a výstupy, výšlapy, hej, do vrchu, kde ty ideš chôdzou veľmi rýchlo. A toto je asi najťažší pretek asi, hej? Je to jeden z tých ťažších, ktoré ešte som... Ešte čo obehnúť Mont Everest? Ja som... tých pretekov po svete, alebo aj tu v Európe je mnoho. Hej, tých, čiže aj tu v Tatrách máme, myslím, že niečo také... Tatranská šelma sa behávala niekedy. Kade? To je celou magistrálou Vysokých Tatier od Troch Studničiek až po Ždiar. Čiže 55 kilometrov, 3500 prevýšenie, plus minus. No, tak to je takže oprieť toho Mont Blanc, to je taká rozcvička. A na tom behu UTMB, čo je vo Francúzsku okolo Mont Blancu, je tiež viacero kategórií, alebo viacero tých disciplín. Ja som bežala tú stovkovú, ale úplne okolo Mont Blancu do Chamonix, dookola do Chamonix je 170 kilometrov a prevýšenie, teraz nechcem dristať, ale okolo 10 000 metrov. Takže ten pretek som ešte nebežala. To by som dal na bicykli tak za týždeň. A ja, ale v tom čase som bola trénovaná, takže ten stovkový beh som rada absolvovala a som rada, že som to zvládla. Úžasné, akože klobúk dole v tom, to troška to zosmiešňujem, ale niečo, čo by som nedal. To sa ani nedem staviť o to. Ja, tak asi človeka to musí nejako baviť a naplňať. No, mňa toto bavilo a naplňalo, takže áno, našla som sa v tom na určitý čas. Priznám sa ani tú magistrálu, neviem, či by som dal strostudníček na Ždiar. Je to také na hlavu, ale dá sa. Akože, že extrémizmus, obrovský extrémizmus. Dobre, no tak ale asi to patrí k tomu horskému vodcovstvu. Ale tak ešte, keby som sa vrátil k tomu horskému vodcovstvu, koľko je vlastne horských vodcov v Tatrách? V Tatrách nepoviem úplne presné číslo, ale okolo 80 horských vodcov je členov Národnej asociácie horských vodcov Slovenskej republiky. A vy ste nejak pridelení nejakému pohoriu? Alebo to... Nie, to je naša asociácia, ktorá je členom tej Medzinárodnej federácie horských vodcov. Čiže u nás na Slovensku je okolo 80, ale z nich nie sú všetci aktívni. Čiže okolo asi 66, 7, 8 vodcov má ešte aktívny certifikát, čiže si ho každé 3 roky obnovujú. Ale ani z nich všetkých 60 nevodí aktívne non-stop. Ale čiže ten certifikát, prepáč, máš ako na celé Slovensko, hej? Čiže... Na celý svet. Na to celý je medzinárodný. Svet? To je také čiže veľa to není tak, že dobre, som horský vodca pre Tatry. Nie, to nie je určené. Ja môžem ísť vodiť s týmto certifikátom. Aj tam, kde si v živote nebola. Aj tam, kde som v živote nebola, áno. Čiže si to musím naštudovať. Všetky výstupové trasy...
a tak ďalej a tak ďalej. A môžem tam ísť sama, či s klientom rovno. Áno. Mm-hmm. To znamená, že a platí aj to, keby som si doniesol horského vodcu z iného štátu s tým tvojim preukazom, mm-hmm. tak ma môže vyviezť na Gerlach? Samozrejme. Ja, čiže ja keď by som chcela ja som si ísť... fakt myslel, že to ste pridelení, ako nie. MNV vás pridelilo. Ak by som chcela ísť ja vodiť, ja neviem, bola som na Grossglockneri, ak by som chcela ísť na Mont Blanc, ja musím mať vybavený ešte európsky profesijný preukaz k tomu svojmu certifikátu, čiže žiadať si tú hostiteľskú krajinu o povolenie vodiť v ich krajine. Ak mám to povolenie, ktorým sa viem preukázať potom, tak pri ich kontrole... Dobre, ale potom to zrejme asi si musíš nejak... naštudovať ten terén, alebo tie trasy. Samozrejme, tie trasy, áno, áno, to nemôžem len tak zobrať sa a ísť na výletík. Však teraz si spomínam, človeče, my sme boli v roku pána 1996 s Palom Rajtárom v Kanade. Super. Ako išiel tam ako náš horský vodca lyžovať s nami Heli Spink. Tiež prvýkrát v živote. To robil on aj my. Hej. Takže, hej, a viem, že išiel ako... Že tá cestovka si ho prenajala a mohol ísť do zahraničia. No dobre, teraz sme... Pekne. No tak sme premostili pomaly na lyžovanie, nie? Že k tomu, keď už sme teda v tých Tatrách, v tých horách, áno. tak lyžovanie... Lyžuješ asi tiež? Lyžujem, áno. To patrí k tomu? Patrí to k tomu, áno. Dobre lyžuješ? No, musia posúdiť iný, ale ja sa dobre na lyžech cítim, takže áno. No a čo je ti lepšie ako horské vodcovstvo pešo alebo tie lyže? Všetky tie disciplíny majú svoje čaro, čiže ja rada po lete presedlám konečne na lyže. A po lyžiach... Ale ty si ten, čo chodí hore na tých skialpoch, že? Áno, aj. A máš aj normálne lyže? Mám aj normálne, dobre, áno. Dobre. Áno. Mám aj normálne. Mám aj rúžové, aj modré. Myslím tie zjazdové, nie len tie skialpové, hej. No, mám aj tie, hej. No, to sú beťari, tí skialpinisti. Tam robia vrázky na tvári. To je hrozné však, nie? No, strašné. Ale nie, ako tu teraz sa... Bez nejakých tejto srandy, akože niekedy si neuvedomujem. Stalo sa to strašne... Je to veľký boom. Veľký boom. A myslím si, že ten, kto rozumie troška skialpinizmu, tak to, čo tu na 90% tých ľudí predvádza, nie je skialpinizmus, ale je... To je fitness nazval, touring. Ski fitness, alebo jak to nazvať. Tak, že trápime sa do kopca a potom ideme... Však my sme mali taký jeden prípad, že horská služba schopku zvážala dole. Turistku, ktorá sa vybrala... To bolo za covidu, na chopok. Mm-hmm. Vyšla hore a hore zistila, že vlastne ona nevie lyžovať. No. Ja pracujem počas zimy aj v tomto stredisku. Mm-hmm. Tak. A je tu množstvo skialpinistov výborných, ktorí mm-hmm. využívajú tieto svahy na svoj tréning fyzicky. Ale je tu ďalšia, tá väčšia väčšina, ktorá... má problémy aj s výstupom, aj so zostupom, takže áno, chápem, o čom rozprávaš. Hej, že je to problém, lebo časť skialpinistov, ak to nazveme, tých skituristov hlavne, je dosť nedisciplinovaných a zaberajú akože veľkú časť tej zjazdovky a máme s tým veľký problém, že ako to vychovávať, nevychovávať, no neviem. Závis poplatniť to tiež nie je úplne najideálnejšie, akože najradi by sme vytvorili nejaký produkt a ten nejak šťastí spoplatnili alebo niečo, ale aby to bolo win-win. Aby vlastne aj klient niečo dostal viac ako len... Tak možno to, že... by nápadov bolo, ale to je asi mimo kamery. No ale prečo? Nemám problém. No dobre, tak poďme ešte k tomu lyžovaniu. Teda akože k tomu horskému vodcovstvu teda patrí to lyžovanie. Už sme to teda odhalili si zároveň ako ski inštruktor aj pre TMR. Áno. Takže... vieš, čo tu zažívame? Áno, vlastne viem, s tými turistami. Áno. Jak by si hodnotila akože dneska takéto skúsenosť alebo proste vedomosť s lyžovaním súčasných klientov? Jak to je? Hrúza? No, ono... Vieš, niekedy sme zažívali tie lyžiarske zájazdy, spovinné. Dneska myslím, že to je nepovinné dokonca niektoré školy. Ja som naďalej šťastná, to som chcela aj tým začať, že ľudia sa hýbu, že si vyhľadávajú službu lyžiarskeho inštruktora alebo snowboardového inštruktora, že sa chcú učiť, ale tá kultúra prejavu fyzického je katastrofálna. Z roka na rok horšia. Čiže po slovensky väčšie nemehlá chodia?
Je to bohužiaľ tak. Vidím to aj v školách. Mám deti, ktoré sú ešte školopovinné, takže vidím a viem porovnať ich telesný prejav a prejav ich rovesníkov alebo menších detí. Takže sa to horší z roka na rok. No, takže ja sa teším, keď tu chodia deti a majú povinné lyžiarske kurzy, že tu chodia naše materské školy z Podhoria a potom plno turistov. Takže neteším sa kvôli tomu, že máme my biznis alebo že máme prácu. To je samozrejmosť, hej, že sa tešíme tomu, ale tomu, že ľudia sa hýbu. Tak ako priznajme si zase reálne, ako výučba lyžovania tu na Strejsku nie je ani tak o tom biznise, ako vychovávanie si nového klienta, alebo kto sa nenaučí lyžovať, asi ťažko bude klientom lyžiarského strediska. Hey, ale konkrétne toto stredisko je také viac rodinné, pretože všetky tie cestičky sa spájajú do jedného a tie strmšie trasy idú tak ako keby prirodzene vyššie, že kto je lepší, tak ide tam vyššie lyžovať, kto je horší, je tu nižšie. Takže je to fajn, že tie rodiny sa vedia stretať na tom zúžení a práve v tomto bode, kde majú aj tie malé deti, kde sú tí slabší lyžiari, kde sú potom tí silnejší. Takže ja som rada tomuto stredisku, kde pôsobím. A môžem ich potom posielať vyššie a vyššie. Hej, sa. Dobre, no ja som sa učil lyžovať tak samouk aj na Lučke, na Kimbiarku v Mengusovciach. Ale koľko trvá tak akože vyškoliť človeka, ktorý vôbec nestal na lyžiach, príde za tebou. Chcem sa naučiť lyžovať tak, aby sa mohol, povedzme, spustiť sám, viac menej bezpečne, povedzme, tu na zo štartu aspoň. Koľko potrebuje hodín, dní, týždňov? Určite aspoň 3 dni po 2 hodiny lekcie intenzívnej, individuálnej. Čiže nie princípe, skupinové lekcie. Jasne. Hej. Čiže keď by som prišiel na dovolenku ako absolútny lyžiar, 3 dni sa tomu intenzívne, individuálne venujem, tak do konca dovolenky sa aspoň raz tak spustím, že si môžem povedať tak, určite. Ako už to asi. Áno, lebo najprv potrebujeme sa naučiť pluhovať. Zastaviť. Kontrolovať rýchlosť, potom oblúky a potom vnímať terén. Ja to tak už ani nevnímam, vieš? Áno, lebo to je ako keď sa človek učí šoferovať, takže to je ľahké prirovnanie pre nás starších. Hej. Keď sme sa učili, tak si mal iba volant a paku a potom si sa rozhliadol do prostredia. Dobre, a teraz, čo je ťažšie sa naučiť? Lyžovať alebo snowboardovať? Lebo do toho patrí asi aj snowboardová škola. Áno, ten proces učenia je rýchlejší na lyžiach, lebo máš dve nohy, ktoré máš stabilné a máš tam nejakú, môžeš rozšíriť, mať ten pluh rozšírený, kdežto na tom snowboarde je to labilnejšie a kým ľudia nájdu balans na snowboarde, dlhšie to trvá, čiže vždy ja učím aj snowboard, takže viem im povedať, že ešte trošku trpezlivosti, že to príde ten zlom, kedy už budete mať balans a už budete vedieť ten snowboard ovládať. Chápem to, lebo doteraz som sa nenaučil na snowboarde. Príde zime, kľudne. Ešte to oplieskalo ma to dopredu, dozadu, dopredu. Dovi. Som také mokré kolena a také dohondené ruky. Áno, to patrí tomu. Dve lyže sú dve lyže proste. Áno, a ja som duchom lyžiar. Ďakujem aspoň niekto. A keď už naláškujeme na túto tému, ako to je teraz so snowboardistami? To bol taký boom okolo roku 2000. S kým? Dobrá. Už je to troška na ústupe, nie? Či je to stále? Ale nie, stále majú silnejšie sezóny, alebo nie, že slabšie, ale to závisí od nejakého trendu tých mladých chalanov a báb, ktorí chodia. Ja to snowboard je vlas o imidži, nie? Ale nie, nie? Je to nie je to imidž, aj lyže sú imidž, aj snowboard je imidž. Je to narovnako. Ale ja osobne, keď vidím napríklad na svahu, tak mám pocit, že väčšina tých snowboardistov to tak viac ako zošucháva. To znamená, že oni úplne tak. Ale to sa nám lyžiarom iba zdá. Ja ich musím trošku obrániť. Hej. Je to spôsob jazdy. Oni majú proste. Ja mám taký pocit, že keď dobre snowboardujú, tak zľava, doprava. V zime natočíme nejaké zábery zo sklanatého plesa. A uvidíme. Ja to nedám. Ja rovno sa zdávam. Ty ber snowboardy a lyže. Dobre. Nie. Je to, iba nám sa zdá, že s tým snowboardom ako stoja, že zosúvajú, ale je kopec lyžiarov z tých slabších, ktorí nevedia dobre vykrajovať oblúky a zosúvajú ten sneh rovnako ako snowboardisti. Takže ja tú vinu im vôbec nedávam. Dobre, tak
vítaní. Ale máme tu na koho zhodiť, takže jasné. No nie, tak už keď, tak ako čo je najhoršie na snowboardistov, keď väčšinou zastanú, oni si potrebujú vždy oddychnúť. Neno. A ja vždy zastanú pod tým... Áno, za horizontom, za horizontom a v strede. Hej, to je, čo ja veľmi, veľmi opatrne vybrám tieto horizonty, lebo už som to zažil, že som skoro na paladofu. Takže to je jedna časť toj, tej výuky aj na lekcii, že učíme tých klientov, či sú to lyžiari alebo snowboardisti, aj tej bezpečnej jazdy dole, kde majú zastaviť, kde sa majú postaviť, aby boli viditeľní, aby predišli všetkým takýmto zrážkam a tak ďalej. Takže učíme tie naše deti alebo našich dospelých, aby vedeli sa hýbať na tých zjazdovkách bezpečne. No dobre, tak keď už sme pri tých extrémoch s lyžovaním, tak čo si také najviac lyžovala? Zlomničaku. Zlomničaku, hej? Áno, ale to by som sa nemala chváliť. Ty máš preukaz. Nie, ale chodívam na skilapové túry rôzne, takže ten extrém môže byť niekedy aj na kopci, ktorý si zlyžoval 200-krát. Ale zrazu sú podmienky iné, takže nejdem hovoriť o nejakých extrémoch. Nie som ten extrémny lyžiar. Dobre, ale ako v rámci extrému považujú ako zlyžovanie Lomničaku za ten... Bol to v tom čase, to bolo také, že áno, wow, hej. Vieš, prečo sa pýtalo, my sme tuto ešte, no bolo čas, ešte sme vlastne ani poriadne témer nebolo, tak sme tiež boli mladší, tak sme išli zlyžovať Lomničak jeden čas a ja som sa posral. Ja som to nedal, ale Patrik Tkáč to dal. Ja som sa tiež takmer, ale dal. Zišiel dole, ja som dal tak kartarik maximálne. No, super. Aj to, keď je ako lad s skalou v strede, tak akože... No, tak presne o tom hovorím, že keď sú podmienky zrazu horšie, tak aj ten bežný svah vie byť šialený, náročný. Takže tak, nebudem hovoriť extrémne. Dobre, už viac neprezrádzame. Áno. No tak do toho lyžovania ešte troška zabrdíme, keď sme pri tom, tak máme úspešnú Peťu Vlhovú. Ako lyžuje? Dobre? Tak za mňa... Ako inštruktor by si to mal? Inštruktor? No, niečo by som je tam vytkla. Určite nie, ale šlapa do kopca ide parádne, aj z kopca. Mala Boli som tu. Takže a čo ja som dala také? To gerlach, nie? Nie, bola aj so svojím trénerom, aj s celým fyziotímom, takže sme boli traje vodcovia, mali sme ich pekne podelených a celebrita bola na kopci, hej, takže som bola šťastná a ja hovorím, že keď ma bude predbiehať, nech sa zase zaradí radšej, a ona neboj sa nebudem, včera som mala brutálny tréning, takže som bola taká spokojná, že to zvládneme čiže spolu rovnako. Vydrž ma výbornú. No hej, perfektná. No ale to lyžovanie, akože tak ako inštruktor. Ale hej, no. Myslím, že ten slalom jej ide. Nie, ale je super baba. Fakt som sa cítila ako s nejakou kamoškou, s kamoškou odvedľa, takže... Tak hovorím to preto, že zase sa nám ušiel svetový pohár. No. Teda ušiel nám ako Slovensku, myslím. Máme tu možnosť to organizovať v Jasnej, teda nie my. Musím povedať, lyžiarsky zväz organizuje. Ano. My sme taký ten... Taká sivá evidencia vzadu, ktorý musí veľa vecí pripraviť a nemáme tu až tak možnosť ovplyvniť, ale tešíme sa všetci, lebo myslím si, že najbližšie, keď dostaneme lyžiarsky, teda ten svetový pohár asi už Peťa nebude aktívne závodiť. Takže chcem dozvedať všetko. Super. Tak preto sa pýtam. Takže je v dobrej forme. Je v super forme. Ja dúfam, že jej bude držať aj v ďalšej sezóne a teším sa, že to bude zase v Jasnej, lebo premrhala som šancu minule a nezobrala som tam moje deti, ktoré sú tiež lyžiarky. No to bol ten covidový, ten bol taký... Takže teraz sa teším, že zoberiem tú, ktorá ešte stále lyžuje, že pôjdeme tam. No tak niečo o tom poznám, ako tri deti, takisto tri, všetky lyžovali závod, dnes som sa nadrl s tým. To ranné stávanie, hlavne v zime. Tu by sme sa mohli porozprávať. ešte keď to Peťo hovoríme, taký prípad, no keď... V 80-tych rokoch letel Bruce Lee, filmový hrdina, tak všetci sme chceli byť karatisti. Potom Sagan začal bicyklovať alebo začal vyhrávať, tak všetci cyklisti bicykle išli na dračku. Teraz keď Peťa ako vyhráva lyžuje, máš pocit nejakého vzostupu lyžovania, záujmu o lyžovanie? Tak tým, že žijem tu v Tatrách, tak mám pocit, že všetky deti lyžujú, hej, ale ja sa pohybujem tiež iba vo svojej bublinke, kde sú... Tak myslím teraz ako inštruktor, že asi to nemá až taký dopad na alebo ja som to nepocítila, že by to malo taký dopad. Že z roka na rok viacej ľudí sa hlási na lyžiarske kurzy alebo na prejavuje záujem o inštruktora.
Nie je to tak markantný z môjho pohľadu. Uh-huh. Možno štatistiky by ukázali niečo iné, ale... Čau. Tiež lyžiarská rodina. Uh-huh. Skelapinistická. Ale to povedomie o lyžovaní a o tom, čo to všetko obnáša, určite urobilo hne svoje. Tak ako Sagan niekedy o cyklistike, že všetci z Besila nakupovali bicykle a Sagan. Tak teraz nemôžem povedať, že všetci nakupujú lyže, ale určite o tom lyžovaní počujú a vedia viac. Podľa návštevnosti musím povedať, že lyžovačka ide na dračku, ako ten záujem je, obrovský záujem je. Oproti minulým rokom práve stúpa. Ako to teraz z veľkých štatistických. Mm-hmm. Skôr tak, že či je ten záujem u tých mladých, lebo by som povedal, tá generácia tých lyžiarov nám starne, to, čo sme sa tu bavili, že... Asi je to stále ten individuálny šport a nemá takú podporu veľkú z klubov, alebo ja neviem, z okresných miest, alebo prosto z pozícií, ktoré by mohli podporovať tento šport. Takže... Možno sa zamotáme teraz. Čo sa zmenilo, to musím mm-hmm. povedať, a bohužiaľ, ale keď to takto poviem, tak je vždy ako problém, ale z toho lyžovania sa už nestal úplne ľudový šport, lebo tak. Treba na to ako výstroj, výzbroj, lístok a všetky veci, ktoré sú drahé. Bohužiaľ, ano. To je dané, keby týmto, tak sa to pomaly začína blížiť ku golfu, ako drahému športu. A niekedy sa lyžovalo v ktorejkoľvek dedine za dedinou na malom vlečiku, dneska ako bez toho zasnežovania, bez nejakej tej technickej úpravy všetkého možného sa v princípe lyžovať nedá. Nedá, áno. To navyšuje koncov aj tú cenu a tá príležitosť nie je taká úplne jednoduchá, jak bývala niekedy. Takže bohužiaľ, hej, ale neviem preto ako nič urobiť, ako nedá sa... Tak ide doba a tak to je prosto. A všetko možné je inak, ako bolo. Nie je to iba lyžovanie, ale aj rôzne iné športy. Ja som hrávala tenis niekedy a tiež tenis teraz nie je šport pre všetkých. No dobre, tak ešte taká zvedavá otázka. Zvedavá otázka na záver, teda keď sme pri tom lyžovaní, koniec koncov pri tom horskom vodcovaní, tak povedz, také tie v Tatrách máme aj prevažne teda Slovákov, alebo máme veľa poľských klientov, aspoň v zíme sa nám začal vracať Maďari, uh-huh. v lete ako strašne veľa Čechov, samozrejme. Aké sú tie rozdiely medzi týmito klientami? Vnímaš to? Chodia tí Češi v tých sandáloch, alebo nie? Ale nie. Ale vieš, čo neklam, ja som bol minulý týždeň na Popradskom a stredol som jeden pár v sandáloch a žena mi ešte hovorí, to budú Češi. Tak sme naskôr išli za nimi, kým prehovoria, prisahám, ale také tie horské sandály zase, aby som neohováral, nemali v tom ponožky, ale v sandáloch na Popradske. Po tej letnej ceste. Hej, tak ale, hej, ja to chápem, no keď je niekto znalý chodníka, alebo je vybehaný, ako to my hovoríme, alebo vychodený, no tak prečo by nemohli ísť aj v tých sandáloch, hej? Ale je to už extrém, áno. Sú rozdiely možno medzi... Ja neviem, štátmi, ktoré tie hory majú a ktoré nemajú. No tak vždy sa hovorilo, že lyžuješ ako Maďar. Tak akože zle lyžujú tí Maďari alebo nie? Lebo dneska sa doba zmenila. Hej, Maďari to majú. Mení sa doba a prekvapí, keď vedia lyžovať, ale vždy si povieme, že ty si ale Maďar. A ja musím povedať takú príhodu. Presne som mala jedný z prvých klientov, ktorých som mala na Gerlachovský štít a Maďari. A nastúpili sme na vývoz Tatranskej Polianky na Sliezsky dom a oni... This is cheating, že to je podvádzanie, že vôbec ideme autom na Sliezsky dom. A ja, že keď si chcete vyšlapať, tak si vyšlapte, ale ja vás čakám na Sliezskom dome, hej. A oni boli takí z toho úplne nepokojní a vysvítlo z nich, cestou hore sme išli preukrutne rýchlo. Predbiehala som pracovne starších vodcov a z nich vysvítlo, že sú horskí bežci, že sú ultramaratónci a Maďari, hej, čo by ma nenapadlo. No a keď sme schádzali dole, v super ultra čase sme išli a taký horský vodca mal takých statných chlapov na lane a hovorím, chlapi, uhnite, nie že nás žena predbieha, ale s Maďarmi, vieš, že stále je to u nás v takom povedomí, že tí sú, hej, dolnozemci, že sú slabší v týchto športoch, ale už to tak nie je. No dobre, tak ešte k tomu lyžovaniu, keď sme teda prešli, pomaly sa nám blíži zima. Ty si robila aj v Amerike, hej, čo viem, alebo v Kanade, či v Amerike? Aj. V Amerike. Aj v Kanade, v Amerike?
Ako inštruktora, hej? Ano. Jak to porovnáš pre našincov Amerika versus Slovensko? Lyžiarske stredisko, lebo predpokladám, nie, asi nie veľa ľudí sa dostane a má takú možnosť lyžovať v Amerike. Ja som takú mal a ja to poznám veľmi dobre. Tak sú tie strediska, sú tam aj také malé, ako sú tu naše dedinské, ale, ale väčšina... A ty si kde si posledná? Ja som bola najprv na východnom pobreží v štáte Vermont. Ktorom? Tam je Stowe. Je tam lyžiarske stredisko Killington. No, tam v Svetiach sa chodí, no? A potom som pôsobila na západnom pobreží, ale už v Kanade. A tam som bola v meste Banff. A tam sú tri strediska, Norquay, Lake Louise a Sunshine Resort. Takže v týchto som pôsobila. A no nič, keď je niečo tak veľké, ako je Jasna, a tak je to super stredisko. Takže tam sú tieto strediska tak veľké, plus väčšie. Keď máš kilometre z jazdoviek poprepájaných. Ale iná sa lyžuje v Amerike, alebo tá kultúra, rovnaj to nejak. Sneh je iný, hej, či si na východnom alebo západnom pobreží. To môžem potvrdiť, to som bol ja veľmi prekvapený. Na tom východnom pobreží máš ľad a tvrdo a zimu. Na tom východnom pobreží, či na tom západnom pobreží, ja som bola z toho v šoku, že v noci nasnežilo 30 cm pudru a ráno bol plech a máš po kolena nového snehu. Takže ja som si tam krochkala a bola som úplne nadšená. No, mňa tam prekvapilo napríklad. Ja hovorím, že áno, na tom východnom pobreží je ľad, lebo tam mrzne toto. Mm. A na tom západnom sa ľad nerobí. Je to fascinujúce. Normálne ako keby tam, keď zasvietilo slnko, tak sa neroztopil sneh, on sa vyparil jednoducho. Áno. Takže keď to zase zamrzlo, nemalo čo primrznúť a z neho, nemal sa z čoho spraviť ľad. Takže tu na Slovensku máme... Nikto mi tam nechcel hrany nabrúsiť napríklad. Tam hrany nebrúsia, na čo? Na čo to máte tieto takže... slavonky? Áno, Amerika. Pre tých, kto milujú lyžovanie, aspoň ja môžem vrelo doporučiť, že treba si možno našporiť a vyskúšať to, lebo to je úplne iný svet, preto som na to narážal, že z hľadiska lyžovania aj vôbec tej celej kultúry okolo toho... Je to, hej... To nechápame, takže to oporúčujeme. Áno, aj ja. Dobre. Tak sme sa zhodli. Denisa Šulcová, horská vodkyňa, hej, jediná, prvá a jediná na Slovensku. A v Európe? Koľko je? V Európe je, no celosvetovo je okolo 200 vodkyň. Takže a vodcov? Okolo 8000 je nás dokopy. Takže naozaj, naozaj veľmi zriedkavá, veľmi jedinečná, výnimočná. Tatranka, inštruktorka, zároveň naša inštruktorka, tuto doma v Lomnici. Takže ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. A tešíme si na zimu.